Černobíla. Havran doktor jsou zpět. Čap. 2016. Part 2 reinkarnácia. Čap. Prinášame novú hudbu, prebúrame nové strechy, spáchame tu nové treky, konštruktívne nové vety, rovnaké je zo skupenie, prestriedané byty, sami reaktívni, čepen, oto ferocity, akariči, produkcie zostávajú byty, za kus pomenili tento všetkým dobre známy, druhý krát sme znesvetili pojem vrchol scény, sme tu znova trochu premenili, popri to sme novú éru po druhý krát nastolili. Všetci chceli vedieť, že či niečo bude nasledovať, FGT si svoje imperium musí budovať, stále silné texty, spoluprácu k tomu ostré slova, tri písmena sa posúvajú, hovorím to znova, neviete, že kde sa chodíme my inšpirovať. V každom treku dokážeme pravdu obhajovať. Jak sa vraví, nesúte knihu podľa obalu. Čierno-biela vás všetkých dostane do varu.